Pozeraj, som ti vravela. No to sú fajn šmetky. Aj ty máš raz piškotíky, že? No, tak ja som všetko spáchal už. Ja som skoro vstala. Ja si teraz ten starý piškotáru. Aha, máme teraz. No, to je celý tento mútok. Ale úplne ty. Táto čar. To je celý táto. A čo, není medvedí taká opička, ale to je veľká. No ahoj, ahoj Pešák. No. Aha. To bude tatino a potom bude asi mamina. No, prišiel nás pozdraviť a idem ďalej. A toto je Viktorko. Viktorko, to mi skôr pripomína deda. Ten tiež nedeľu iba spíš, že? Kokos. No myklo normálne. Ale oni są vlastne aj nohami chytajú, jak rukami. Tam vzadu, hej, Tomáš. No. Tam vzadu je aj Tarzan, tak si ho tiež natoč. Riadny. Orangutan, no. Widzisz? Ja nie to jabłeczka, dobra, to się zdradza. No, jabłeczka papania. A, hop, hop, ahoj, ciao, ahoj, ciao. Gibo. Ahoj, ciao. Hop, hop, widzisz jak skacze, Gibo? Jej. Ešte bol tam filmová vedľa, tak boli obidva vonku. A pozri, hop, hop. Ahoj, a vidíš, ako má nožičku? Jej. Vidíš? No, má svaly, no, ono sa vie dobre napapať, tak má svaly. No veď tu, pozri, veď tu sú, to sú ich domčeky, sme ich vyšli pozrieť. Riadom. Tomáš, mal si sen, tento sa predvádza. Tento sa predvádza, skáče. A už preriezol sem. Jo, my môžu behať tam? No. Videl si tú komédiu? Vyhlísný kamera.
s takouto otočkou. No, z orangutana. Roman, videl si to? Tú komédiu? Nevysmí tam dáva. Aj v aute vozila, ona vždycky vystrčila ruku a facku, vieš, keď to napíš,